Dobrý deň. Takže ja nemám až takú strašnú prednášku, ako budete predo mnou, ale dovolím si vám predstaviť jednu rodinu, ktorej možno niektorý člen bude k vám chodiť do ambulancie a nám robí prácu. Takže je to rodina pôvodne bez známeho genetického zaťaženia, stredostavovská v zmysle, že to nie je žiadna marginalizovaná komunita, sú to ľudia väčšinou s ukončeným vzdelaním až stredoškolským, nebola tam konsangvinita a tu tento rodostrom, ktorý vidíte, by mohol hovoriť o rodine, kde sa vyskytuje retinoblastom. Vidíte, že vlastne probandi tejto rodiny, všetci okrem jedného majú tu na diagnózu retinoblastom. To je zaujímavé z pohľadu genetika či onkologa, avšak zaujímavé aj ďalšia história tejto rodiny. Hlavou rodiny bol Adam, ktorý v zhruba 50. rokoch minulého storočia mal iba enukleované jedno oko pre nádor na oku. Či ten nádor bol retinoblastom, to sa už nedalo dohľadať, ale v každom prípade ďalším postupom bolo zistené, že určite bol. Zomrel pomerne mladý, 39-ročný, na porážku, nevieme, či v súvislosti s základným ochorením. Jeho manželka nebola z jeho rodiny a narodili sa im dve céry. Staršia dcéra Barbora sa narodila ako zdravá, pri vyšetrení očí pravdepodobne nebolo zistené, či má retinoblastom alebo nie. Keď sa narodila Cecília, bol zistený zhruba začiatkom 80. rokov minulého storočia retinoblastom, takže bola enukleovaná a pri vyšetrení Barbory bolo zistené, že tiež trpí na unilaterálny retinoblastom. Liečba Barbory bola teda iba enukleácia, Cecília v priebehu rokov zrecidivovala na opačnom oku, kde bola aplikovaná radioterapia. Obe ženy majú zachovaný vízus. Čo bolo ale zaujímavé, že v 35 rokoch Barbora dostala karcinom prsníka, bola operovaná, mala radioterapiu a Cecília v 36 rokoch bola operovaná pre maligný melanom. Obidve tieto ženy mali zachovanú fertilitu a narodili sa im deti. Ako prvá sa narodila Dana, ktorá, ako vidíte, nemala ani retinoblastom a nemá ani žiadne ďalšie ochorenie. Preto tieto dve sestry, napriek tomu, že ich otec trpel na toto ochorenie a oni boli presvedčené, že sa to na ďalšiu generáciu neprenáša. Následne porodila Barbora syna Emila, ktorý pri porodení bol vyhodnotený ako zdravý. 18 mesiacov po Emilovi sa narodil František, kde bol diagnostikovaný bilaterálny retinoblastom pri narodení a ako 18-mesačný bol diagnostikovaný aj Emil. Súčasne obaja chlapci podstúpili primárnu chemoterapiu, František aj radioterapiu a Emil enukleáciu. Za ďalší rok sa narodila Gabriela s vrodeným bilaterálnym retinoblastomom, mala chemoterapiu, radioterapiu, avšak pre opakované progresie došlo k bilaterálnej enukleácii. V 15 rokoch bol Gabriela diagnostikovaný neuroendokrínny karcinom v ožarovacom polipôvodnej radioterapie a bola aplikovaná chemoterapia. Takisto Emil v 14 rokoch bol diagnostikovaný osteosarkom, bola tam amputácia, následná chemoterapia a v 20 rokoch maligný melanom, na ktorý bol operovaný. Trochu rýchlej teórie, retinoblastom, veľmi častý familiárny výskyt, býva hereditárny, je dobre liečiteľný, snažíme sa o terapeutické modality zachovávajúce vízus, takže nukleácia je až teda tá posledná a fertilita týchto pacientov je zachovaná. Osteosarkom je častá malignita po retinoblastome, je kodovaná génom RB1 na 13. chromozome, tu ho vidíte. Tiež sa snažíme o operácie podľa možnosti zachovajúce končatinu.
Maligný melanom pozná každý, častý hereditárny výskyt, vidíte tu na gén, ktorý ho koduje. Môže byť ako sekundárny v ožarovacom poli radioterapie, ale môže ho mať pacient aj bez toho. Karcinom prsníka, hereditárny výskyt častý, známy gén BRCA 1, 2, operuje sa chemoterapia, radioterapia. Neuroendokrinný karcinom je veľká rarita, najčastejší výskyt je plúca, brucho, mozog, ale existuje tzv. Kutánny neuroendokrinný nádor. Tu vidíte, toto je teda iba ilustratívna snímka, pretože pacientka už mala vtedy obe oči enukleované. Ako sekundárna malignita ešte nebol publikovaný, možno to čaká na túto rodinu. Čo je vlastne sekundárna malignita? Môže to byť prejav toxicity odliečeného primárneho nádoru, napríklad po chemoterapii máme akutné myeloblastové leukémie v súvislosti s alkylačnými látkami, po radioterapii v ožarovacom poli môžu byť karcinómy, ale môže byť aj geneticky podmienená, poznáme tzv. Nádorové rodiny, napríklad syndrom Lifraumeny, kde býva leukémia, rhabdomyosarkom, osteosarkom, syndrom MEN, mnohopočetné endokrinné neoplázie, syndrom Lynchov, kde máme rôzne karcinómy GITu, syndromy chromozómnej instability, ako spomínaný Niemengen-Brejkič syndrom, ale môžu byť aj bez známej súvislosti s primárnou malignitou a takisto pacient môže mať malignitu 3., 4., ďalšiu. Ako pokračuje táto rodina? Daná je klinicky zdravá a geneticky nenesie žiadnu z mnou predtým spomínaných genetických mutácií. Ani pre retinoblástom, ani pre osteosarkom, ani pre maligným melanom, ani pre karcinom prsníka. Čiže keď sa jej narodí malá Hermína alebo Hugo, bude to pre nás nový pacient, môžeme tejto pacientke doporučiť mať deti a povedať, že bude zdravá? František po odliečení bilaterálneho retinoblastomu je 15 rokov bez prejavu malignity. Je bez známej genetickej záťaže. Opäť, ani jeden z hore spomínaných genov nemá. Fertilitu má zachovanú. Deti z tejto rodiny choré, Emil po enukleácii oka má síce vízus zachovaný, ale je po vysokej amputácii dolnej končatiny a po operácii maligného melanomu. Má v sebe 4 línie chemoterapie. Fertilita nie je vyšetrená, nevylučuje sa, že deti môže chcieť mať. Gabriela je po enukleácii oboch očí slepá, po radioterapii v ožarovacom poli má sekundárny karcinom. Mala 3 línie radioterapie a 6 línií chemoterapie. Trochu eugeniky. Dlhotrvajúce sledovanie odliečených pacientov s malignitou je nevyhnuté, takže nie, že 5 rokov a je vyliečený. On môže mať 2., 3., 4., 5. malignitu celý svoj ďalší život. Terciárna prevencia, depistáž, ale čoho? Pretože pred čím môžeme geneticky poradiť týmto ľuďom, keď nenesú ani jeden z génov, o ktorých vieme. Oni asi majú nejakú genetickú záťaž, je to logické, ale momentálne fungujeme na úrovni Mendelových sliepok, pretože my naozaj nevieme, akú ďalšiu malignitu bude ten pacient mať a ani nevieme, čo by sme mali vyšetriť. Konzultácia pri výbere partnera, to je tak z kategórie sci-fi. Ako my môžeme vedieť, keď bude mať zdravého partnera, akú ďalšiu malignitu bude mať on a jeho deti. Čo môžeme urobiť pre rodinu Adamových detí, takzvanú nádorovú rodinu? Ideálny prípad, geneticky zistiteľná predispozícia. Nuž napriek obrovským množstvám genetických vyšetrení, ktoré dokážeme robiť, nedokážeme urobiť nejakú sekvenciu toho, ako bude sa ďalej vyvíjať táto rodina. Toto je napríklad veľmi neideálny prípad. Nikto z rodiny nemá ani jednu typickú mutáciu pre klinicky známú malignitu. Čo ešte pre tie klinicky neznáme malignity? Budúcnosť? Napríklad nádorový proteín TP53 je veľmi obľúbený medzi genetikmi. Fajn, aká je špecificita, senzitivita. Čo mi povie, že Dana, ktorá nemá žiadnu malignitu momentálne, má zvýšený TP53, budem hľadať u nej karcinom prsníka, maligný melanom, budeme jej pozerať nohy, či nebude mať osteosarkom a čo jej deti. Ako môžem povedať, že ak ona neniesie gen RB1, jej dieťa nebude mať retinoblastom. Opačne môžem povedať, že určite budú jej deti choré a teda máme ako poradiť. Možno v budúcnosti nejakou sekvenáciou DNA už budeme vedieť toto nejak rozlúsknuť, ale v súčasnosti môžeme akurát
podľa vzoru slovenskej polície pomáhať a chrániť, čiže sledovať a liečiť, liečiť a sledovať. Ďakujem za pozornosť.